Vítam vás na tlačovej konferencii Hnutia Nová väčšina dohoda na ktorý návrh na zmrazenie platov poslancov. Nech sa páči. Tak veľmi pekne, máme vážení páni. Vláda Roberta Fica rada predstiera solidaritu. Čo sa keď zdravotné sestry nechá Ficova vláda stanovať pred úradom vlády a zdravotné sestry pracujú za podpriemerné, smiešné mzdy. V čase, keď Ficova vláda garantuje domácnostiam najdrahší plyn, ktorý ponúka SPP, si majú poslance budúceho roku prilepšiť na plátoch a paušálnych náhradách asi 800 eur mesačne. 800 eur mesačne to je na Slovensku priemerný plat. To je plat, ktorý nedosahuje absolútna väčšina pracujúcich ľudí na Slovensku. Je to vďaka valorizácii platu, valorizácii paušálnych náhrad a valorizácii príspevkov na kancelárii. Od vypuknutia krízy bolo v tomto parlamente zvykom, že sa platy poslancov, ale aj ďalších ústavných činiteľov zmrazili. Bolo to správne. Je to v čase krízy prejav solidarity. Už v roku 2008 v októbri, keď som ja osobne bol tiež v opozícii, som podal prvý návrh mesiac potom, ako vypukla kríza v septembri, aby sa zmrazili platy. Nie len kvôli tomu, že to prinesie nejakú obrovskú úsporu v rozpočte, ale je to symbolické gesto pre solidarity s tými, ktorí na Slovensku prichádzajú o prácu a na Slovensku každý mesiac nezamestnanosť stúpa. Preto sme pripravili a predložíme do parlamentu dnes novelu zákona o platových pomeroch niektorých ústavných činiteľov, ktorá by mala za cieľ zmraziť platy poslancov, na nich naviazané platy ďalších ústavných činiteľov, ale aj prokurátorov a sudcov na úrovni tohto roka. Týmto zmrazením by došlo k úspore približne vo výške 3,2 milióna eur na budúci rok. Keď bude mať krajina a vláda na platy učiteľov, zdravotných sestier a ďalších ľudí, ktorí pracujú v ťažkých podmienkách za podpriemerné mzdy, až potom môže prísť na rad zvyšovanie platu ústavných činiteľov vrátane na poslancov. Ďakujem pekne, dámy a páni, len krátko. V posledných týždňoch z pochopiteľných dôvodov sa stretávam s veľkým množstvom ľudí a tá skúsenosť alebo ten pohľad je úplne jednoznačný a bez ohľadu na to, že ide o obyvateľov Bratislavského kraja, ani tu sa ľuďom nežije ľahko. V tomto kontexte považujem za absurdné to, čo sa deje práve v tomto kraji a to, že platy konkrétne na Bratislavskej župe, na úrade Bratislavského kraja sú dvojnásobné, povedzme, s platmi v niektorých iných krajoch samosprávnych v rámci Slovenska. A za ešte väčšiu absurditu považujem to, že práve v čase konsolidácie, práve v čase pretrvávajúcej krízy, práve v období, kedy naozaj ľudia sú konfrontovaní s ťažkou životnou situáciou, stúpol v minulom roku počet zamestnancov úradu o 10%. Toto sú presne tie prejavy, ktoré kritizujeme a ktoré si myslím, že naozaj nepatria do obdobia, kedy treba aj zo strany verejného sektoru prejaviť istú dávku solidarity.